Ahojte, čaute, zdravím vás teraz pri ďalšom ultimátnom, úžasnom, najvtipnejšom, najenergetickejšom videjku. Dnes opäť spolu s Georginkom si zahráme úžasný, ultimátny, najenergetickejší golf, aký ste kedy mohli vidieť. Ahoj, Georginko. Čau, čau. Fajnovo tu je. Ja už som sa išiel okúpať. No, ja už sa ne z mapy vyšiel. Si už aj z mapy štiel výsť. V mojom videu som prehral, dúfam, že aspoň tvojom vyhrám, ale nevyhrá to tak. Jaký save? Vidíš tam to one? Tú tabuľku tam, čo je hole one? No. Ja som sa od nej odrazil naspäť do mapy. To máš dohodnuté s vývojármi, ja píšem na report asi. Ja píšem na dva report. Pome, áno! Yes! Lol, ako si tam zakrútil ako taká špira. A oho, a ale... ja som sa presne tak zakrútil ako taký vrták. A zase vrták. Prehrávam. Pukidu. Pukidu, aha, černá perla. Lol, najden? Nie. Nie, stoj, spomal, máš pri vysokú rýchlosť. Ne! Mám ju len šiestým zmyslom. Mám zavrát. Spievanie mám zo všetkého najradšej. No pome, hviezda! Ja už hviezda tohto roku ide, dobre. Nie. Dobre. To musíme akože potetolať. Si nastavil vysokú látku. Yes! Ja som tam. Aj. Bolo, ako ma odrazilo. Ale mám 25 skôr a ty 5. Dám to teraz na jeden? Kde je tajomka? Podľa mňa to dáš na druhý. A aké ryby hnusné tu plávajú? To čo je za priagu hnusnú? To je henten. Uhor? Uhor elektrický. Uhorský rok. Yes, dal som to. Pa. Papa Americano. Nie. Áno. Jaj, ty si taký škoda. Aha, podrime sa na to, no tu mám 29, ja tu mám 29. Jo! Ale dobre, to čo tu za hecky použiješ? Na pláži som. Počkaj, takto. Čo tu za hacky používáš? To piva! Jedem na čo na istotu, ako by som toto mal pivné produkty spomínať. Yes! No a kúkaj, no mohol som sa tesne predtým... No ukáž to, ukáž to ešte. Hviezdička zhasla na oblohe. Kúkaj, ha, dobre, idú všetky. Stoj! Do snehu sme padli. To je piesok, ale. Do snehu. Do snehu sme padli. Vieš, kto vymyslel túto mapku? Nejaký 9 iskole. To kto je? Keď ho nájdem, tak mu zakrútim krkom. Ja mu dvoma krkmi zakrútim. Na sneh ma vyhodilo. Poď na pláž, poď sa s nami smiať, či hrať, či... Nebudeme hrať, my sa tu budeme smiať, jak to bolo. Dobre, my vieme slova tejto pesničky. Na, však slovenské pesničky, to my ovládame. Počkaj, prečo som ja išiel hore, keď som mal ísť dole, no mne je zle. Tak to si ale veľmi smutný. No ja som... Počkaj, kde je jamka? Smutný. Tu je jamka, dobre. Taká zavádzajúca je táto mapa. Dobre. Aha, Smago, pozdravuje do videa, ale ja netočím teraz. No áno. Ako vedia, že točíme? Lebo ja to hrám a im to ukazuje. To hráš iba, keď to točíš. Oh, to čo je toto klamlivé? To hrám, keď to točím, či čo? No, golf hráš iba, keď točíš, nie? Hej. No tak potom asi z toho vedia, že hej. Točíš. Lebo oni niekedy píšu, aj keď netočím, koho vieš. Koho kameruješ? Užera. Čo máme teraz, nejaké hrka... Drsné gule. Drsné gule? Drsné gule máme. Kočky. Hoďky, to je tvoj obľúbený predmet. Či počkaj, to bol štvorec. Ty si dobre ideš. Freestyle up. Mako Paul Craig. Hej. Jaký som ja oný? Tento. Freestyle-ový človek. Bam, a teraz ľudia, o čo, že to teraz dám na jeden? Na druhý, ja... Čo na druhý? Ty si v jamke už? Ja som v jamke. Tak sa kúkaj. Na štvrtý krát to raz, kúkajte. Raz. To bol jeden. Dobre. Je. Dva. Ticho buď, lebo stresujem. To čo robí ten oný? Tri? By som sa... Ľudia, nie že kocky zakaše. Kužele zakážte. Jak si rozmýšľal, čo to je? Nie, ja som klep... Aha! Na štvrtý, čo som hovorí? Ale jaké profi to bolo? Som si myslel, že už idem si infúziu napichnúť do žil, alebo čo? Zo mňa bude henta. Pribila, či ak sa volá prescila, čo predpovedá. Pribila budeš stať. Aha, čo to robím? Čo sa kotujem, alebo čo? Mal. Tam sú dve jamky? Jop. Prečo, jak chce? Ja som to dal na dva. To nie je možné.
Myslím, že toto, k tomuto videu už nič viac netreba, pretože tam už vidíte, že som najväčší profesionál. Uplatky, Sirino, vybavil uplatky, vývojárov. Uplatky, nedoplatky. Lebo na Rinovom Steamovom určite tam mu pridali magnet a viete, on keď tam je blízko, magnet. Tak jeho to pritiahne. Hej, tam v tých jamkách je magnet. Aké výfuky, čo to je, Canon? Kominy, kominy, kúkaj, kominy. Aha, idem do komína. A vyfúkneš a to... Jak ťa to... Doletel si na to nejaké, rozumieš to? Kúkaj, aha, už som v jamečku. Počkaj, tu máme reálne naozaj ísť tam. Kej. Okay. Idem do komína, ja idem... Ej, choď do továrne. Na čokoládu. S Willy Wonkom. Továrne, na čokoládu. Willy Wonka. Kúkaj, idem, Willy už idem, Wonka. Už idú všetky. Ej, tak halo. To si... Prečo tak mi to neodpadne? Musíš sa dať tak na kraj a ono sa to zavrá, bum. Počkaj, neplač. Dievča, neplač. Tak to som to myslel. Slzy liečia nad rozliatým mliekom, nad spomienkou. Ďalej neviem text. 10 som dal, aj tak som lepší, je to máš super. Máš 69 škore. Ten, kto nehrá sepčí, na na. Chlapče, na jeden to. Ja to dám na proste, my sa to nemáme o čom baviť. He, kúkaj, na jeden, hej? No ukáž na jeden, to si pozriem. Mm-hmm. Ja som nepovedal, kam sa dostanem mm-hmm. na jeden hit. Inak to je pravda. Takže dal si to na jeden. Hýbaj. Už idem, dobre. Máš vajco. Vajce. Veľkonočné vajco. Ja mám veľkonočné. Yeah. Ale dobre, už idem, dobre. Počkaj, ty sa blížiš sa ako taký nenápadný, ako zlodej. Dobre, na ostrove sme to. Stealth mod som zvolil. Kúkaj sa hore na hole, neviem koľko. Tá smrtka. Kúkaj sa hore na hole, čo sa mám na hole, na koho pozerať? Kúkaj sa tam hore, tam má niečo hole. Ale aké platformy sú to? Jaké, čo? PC, Xbox, Nintendo, aké platformy? Ej, toto tu je zapeklý teriane. Stoj! There we helvete go! Here we go! Okay. Here we go! Pome! No, počkaj, na jeden aha, povieraj. No ukáž na jeden. Na jeden som to dal, ja som profilný. Cheater. Tam dal do príkazovú riadku. Nie, som cheater. Nie, to nie je hovor takého mne, ja nie som cheater. Prvý. Pokus a to dovodí panem. Nie, ja som ale tiež dovodí do oceán. Do mora som do pan. Do oceán. Počkaj to, kde mám ísť? Ty si dobre išiel? Na, pozri, aha. To je tam lepšie. Yes! To si odkiaľ, to čo sú za one Banské Štiavnice sme, či kde? Banské Štiavnice sme, áno. Oni majú takéto hrbové cesty, ako Himalája. Dlho som tam nebol, takže neviem. Ja bývam pár kilometrov od Štiavnice. Aj, dal som teraz veľký typ presky. On tu ne, stalkerov. Rino býva pri Banskej Štiavnici. To sa skladá... Ja keď som bol malý, ja som si... písme. Rino je iluminát. Ja keď som bol malý, ja som si myslel, že tam šťavel rastie, vieš, že šťav. Šťavnica, šťav. Aha. Vieš, čo šťav? Ja viem, čo je šťav. No. Takže vieš, som si myslel, že ako šťaveli tam ja rastú. Ja som to ľúbil ako malý. Ja keď som bol malý, ja som si to trhal, že idem to dať deťom do Afriky. Že sú hladné, neviem, ja som sa tak hrával. Ja tak som vtedy súcitil. Ty si to tak hrával. No, alebo som si vystrihol z letáku produkty a keď vyšli ľudia z autobusu, tak som im to dával, že kúpite si mlieko. A takéto. Nie, vážne. Hej, som sedel na smeťáku. To si reálne robil? To som fakt robil, ja som sedel na smeťáku a ľudia, čo išli hore kopcom domov, tak ja že kúpte si meso, aha, pozrite. A išiel jeden ujo sa zastavil, no ja si zoberiem mlieko, ďakujem. My proste tak súcitil s tebou, že chudák. Ja by sa necítil retardovane, idem k nemu tam. A tu sme hore, pri šmrtke, tuto. Ej, ja netrafil som sa. Čo máme trafiť, ale? Diery. Aha, máme... Azijské dierky, ak by asi mister povedal. Počkaj. Tá ďaká, oné, chobotnica, tam je oktopus. Ty, to je henten kraken. Kuka, to riadne to je. No mne to bude chvíľu trvať, ja tu skáckam. Skáckam. Keď skáčeme my, každý dar môže rač výždy. Keď skáčeme my, tak skáčeme my a nikto iný. Prečo tak. No poď, George. Máš 4 strovky, poď ešte, poď, ukáž nám aký si pro. Dobre, som rád, že ste sa pozrieli, to čo bolo? To je skill!
Ticho. Dobre. Poď teraz, najdem. Poď, George, verím ti. Verím, no. teraz, aha. Na druhý. Dobre, urobím si. Počkaj, vedem o 30 bodov. Ja padám do vody pôr. To ma môžeš ľahnuť aj ten oný? S tými onými? Hej, myslím si, že hej. Ten oný s tými onými, no? Mám ten, vysokú, áno. Mám širokú slonu. One na kone! One, toto one, mám už one trafiť. Hej, mňa trafil špiniár. Kúkaj, to akože... Kokso, jasne. To sa mám tam, ty sem hore sa mám trafiť. Nie, som to nedal. Tak sa pozeraj, kde sa máme trafiť. Ty kokos. Easy. Hej, easy. Počkaj, to nevidím predne. A už vidím všetko, dobre. Out of strokes. Kúkaj, najdem. Chceš to vidieť? Kúkaj, aha, no čo čakujem. Tří. Dobre, šiu robím, Nerinko, vieš hrať, sa mi vidí. Veríte mi? Posledný stroke. Ak to teraz dám, tak... Chlapči a dievčence. Ak to teraz dám, tak mi poďakujete, že som pro a že sa vás naučil hrať golf. Tak mi nemusíte ďakovať, stačí mi, keď mi zatliskáte a dáte mi 50 000 lajkov do 20 sekúnd. OK, priateľe, dúfam, že sa to video páčilo. Ak sa vám páčilo, komu šrať like. Pač, čo? Čo som povedal, páčiko, či čo? Páčiko, lajčiko, šelico. Georgiukom kanál máte samozrejme v popise videa, takže určite choďte mu dať ten odber, pretože si to veľmi zaslúži. Ďakujem. Aké nové série si teraz rozbehol? Na čo navnadíš divákov? Takže máme rozbehnutú Mafiu 2, Far Cry 3. Je rozbehnutá taktiež, ktorá ešte nevyšla, už vlastne asi. A taktiež robíš zaujímavým štýlom Walking Dead. Presne tak. Či si to už dotočil? Nie, ešte stále točím. No, tak robíš s veľmi zaujímavým štýlom Walking Dead, že odpovedá iba zle, proste chce hnusný had je to. Lebo som zmia! Takže určite si pochodte pozrieť tieto úsasné série. George Kokoval, máte samozrejme pusie videjka. Všetci, odbery mu dajte, všetci. Veľa odberov. OK, majte sa krásne, pozdravujte doma a buďte lososovi, pretože lososová je najviac top farba. Majte sa krásne, logo! Ahoj. Dobre, už idú všetky, už odišli, všetci odišli už. Všetci odišli. Už tu nikto není, už nás nikto nepozerá. Ak ste tu ľudia, tak napíšte do komentárov, nie, že, možno, že hashtag som tu. Ivan nás počúva. Ivan, ťahaj. Tam. Ivan? Ivan, choj preč. Ivan. Rozumieš mi? Choj preč, ti hovorím, lebo ak neodídeš. Dám ísť hnoj. Troch sekúnd neodídeš, no. Tak ti naplieskam. Prídem ti dobrať džem si z chladničky. Hej, pôjdeme. Obaja.